Dobre. Tak začneme tým, že mi poviete, ako ste sa cítili, keď ste ochutnali miestny jogurt a podporili miestne poľnohospodárstvo. Agi? No vieš, práve, že ja som na tým rozmýšľala. No? No a ja neviem, akože ja si myslím, že tí Gréci sú takí trošku pomýlení s tým jogurtom. Nemyslíš, vieš, že keby to stavili na to, že začnú vyrábať nízkotučné jogurty, tak si myslím, že by to úplne inak predávali na sociálnych sieťach. Proste marketing je svinia. Dobre, nízkotučné... fajn. Ty? No, ja by som chcela hovoriť o tom, ako sme dali tým staranám tie topy. Super. Veď všetci sme videli, že im to vôbec nesedí. A prečo im máme dávať niečo, čo používame my? Veď oni majú svoju vlastnú krásu, nie? Dobre. Lucy. Minule som videla nejaké tvoje fotky starých žien. Ty dokážeš asi vynímať veľa druhov krásy. Preto si nie s tak ohromenými modelkami, však? Nie, nespíš, čo? Áno, nespím s nimi, Sandra. Iba, že by som sa do nejaké reálne zamiloval. Lebo ja si ctím pravidla. Preto ma štve, ak nejaký chalán ukradne kasičku. Mohol to riešiť aj inak, nie? Mohol nás vyhľadať, našu nadáciu, požiadať o pomoc. Však vecies je veľa. A kde ťa mal nájsť? Akože kde? www, posledný budú prvý SK. Tak takýto chlapec asi nesurfuje po internete a nemá čas vyplňať nejaké sociálne formuláre. Hlavne tento chlapec nemá ani počítač. Dobre, Ivet, toto sme si už obaja vyjasnili. Považujem to za uzavreté. Ja som si myslela, Janoš, mňa dojíma, že tu matka Teresa doniesla na hotel nejakého krpatého cigáne, čo nás tam všetkých okradne. Sandra! Čo? Čakaj, len... Niekedy nemáš na výber a ty sama to vieš. Život je ťažký, musíš živiť rodinu a zrazu sa ocitneš v situácii, ktorá je proste taká a ty nevieš zhodnotiť, prečo taká je. Napríklad môj frajer Števo pracuje u otca v bordeli. V bordeli hovoríš? Áno, Linda, v bordeli. Máš no, to tam zapísané? Píšem si. No. A proste, ale je to hnus. Inak je to ale milý, proste jemný, krásny človek, ktorý by nikomu neublížil. Proste nemá na výber. Tak to je.